Krásne video a moja výzva pre teba a pre mňa dnes je, že priprav sa na zmenu srdca. Priprav sa. Začnem 3 prosbami. Nie je to symbolické, aj keď boli 4. Prvá prosba je, buď prítomný. Viete, čo to je byť prítomný? Zažili ste, že ste boli neprítomní, aj keď ste niekde fyzicky boli? Je to hrozné, keď vám to niekto urobí a ešte horšie, keď si uvedomíš, že to urobíš ty. Takže buď prítomný alebo prítomná. Moja druhá prosba je, že potrebujete byť so mnou zhovievaví, lebo nemám body. Mám verše, nemám body a zároveň mám vieru, že Boh ti dokáže dať jedno slovo alebo jednu vetu, ktorú potrebuješ, a to je 3. prosba, si zapísať. Takže teraz, nechcem s vami nacvičovať, žiadna spartakiáda, ale každý si vyberte telefón, dajte si lietadlo a majte ho po ruke, v prípade, že nemáte na písanie prostriedky, aby ste si mohli zapísať jednu vetu, koordinát verša, jedno slovo. Možno to nebude slovo, ktoré som ja povedala, ale niečo, čo ti v mysli pripomenie to, čo vieš, že ti Boh hovoril, alebo že ti hovorí teraz do tej situácie. Možno to nebude presne môj výrok, ale bude to niečo, čo budeš vedieť, že Boh ti dáva ako usmernenie. Je dôležité si zapísať, lebo my máme ako ľudia tendenciu ako nádoby vytekať a ako ľudia zabúdať. Takže buď prítomný, čo mám druhé? Zapíš si, lebo nemám body, teda mám verše, nemám body, niečo si zapíšeš, verím tomu, hoci jednu vec. A 3, to, čo si zapíšeš, buď to je pre teba, alebo je to pre niekoho druhého a môžeš to poslať niekomu, na koho myslíš, za koho sa modlíš. Možno dnes nevieš, možno teraz v tej chvíli nevieš komu, ale niečo ťa osloví. Zapíš si niečo, čo ťa osloví a rozmýšľaj nad tým dneska večer, možno keď budeš doma, komu to máš poslať. A možno to je pre teba. Neviem. Ty vieš, teda respektíve ani ty nevieš väčšinou, ani ja neviem, ale Boh vie. Dobre. Z tmy do svetla je naša fantastická séria a ja som uvažovala nad tým, že vám rozpovie moje svedectvo o tom, ako ma Boh oslobodil, ako ma vytiahol z klamstva, z tmy, z hriechu a chcela som rozpovedať úplne v tom prvom kole, ako ma Boh presunul z tmy, z temnoty do svetla v zmysle slobody od sexuálneho hriechu. Dá sa povedať, že dneska táto téma nebude, ale možno raz príde aj na to čas. Teda ja pevne verím, len dnes to nebude. Názov dnešného posolstva, alebo toho, čo cítim v srdci, že je dôležité, aby zaznelo, je Cesta časom. No, takže sa vyberieme na cestu a chcem, aby sme sa vedeli pozrieť na ten prechod z tmy do svetla, neviem, ako je z tej strany, z tmy do svetla, v zmysle toho, že keď ty alebo ja, neviem, koľkých tu máme nových, prepáčte, ešte sa otočím. Koľkých máme nových? Viete na mňa zakývať, lebo ja som odbehla. Ahoj. No, takže kým nepoznáme Pána Ježiša, dá sa povedať, že duchovne a niekedy aj duševne žijeme v takej temnote. Ja to volám, že to je obdobie temna alebo obdobie pred Kristom. Teraz trošku zabudnite na históriu, hej, aby som vám nepomiešala všetky vedomosti. A potom je obdobie, kedy sa stretneme s Ježišom, alebo on nás stretne, zachráni nás a ideme na tú cestu životom spolu s ním. A vtedy žijeme vo svetle. Je pravda, že nie sme dokonali ako Ježiš a niekedy sa nám stane, že padneme do hriechu a niekedy ako keby ten pád do tmy zažijeme aj po tom, čo sme už uverili v Krista a zápasíme vo vnútri s pocitmi. Niekedy je to, čo sa tlačí na nás vonku a je to lákavé, je to nejakým spôsobom neodolateľné a podobne. Ale pre mňa, keď vidím čiernu a bielu, vidím z tmy do svetla, keď sa znovu zrodíš, narodíš z ducha,
tak ako keby objavíš ten iný svet, kde je v opozícii tvoj telesný človek, nie teraz telo, že je ruka, noha, ale telesnosť, žiadostivosť versus duchovná realita, duchovný svet. Ďalej, do kontrastu sa dostáva pozemský život s nebeským. Kým nežiješ s Kristom, tak žiješ taký nominálny, nechcem povedať, že úplne normálny, lebo verím, že ten normálny život je život s Kristom. Ten pozemský svet, hovorí sa aj, že je prvý človek ten pozemský a ten nebeský. Ten pozemský bol Adam, zhrešil, ale aj Adam dostal cez Pána Ježiša milosť a záchranu. Nepôjdem do detailov. Máš svet viditeľný a je v kontraste s neviditeľným. Aj vo viditeľnom sa zdánlivo môže nič nediať, ale v duchovnom sa môže odohrávať, zmierenie, môže sa odohrávať odpustenie, môže sa odohrávať nejaký zápas v tebe o nejaké rozhodnutie kľúčové. A potom je život, ktorý je v tej tme bezbožný, ako keby bez Boha, bez poznania Boha, a v kontraste je život zbožný alebo život s Bohom. Ak sa pozrieme na ten prerod z tmy do svetla, ja by som ho jedným slovom nazvala znovuzrodenie. A zdánlivo sa dá povedať, že je to jednorázová záležitosť, jednorázový moment, ale veľakrát je to príbeh na pokračovanie. Ty sa v jeden moment znovu zrodíš a žiješ s Kristom, lenže to neznamená, že už nepríde pokušenie. To neznamená, že už je všetko vybojované. Veľakrát ideme cez niektoré lekcie aj opakovane, kým sa nenaučíme, alebo kým nenastane veľká Božia milosť a príde to ako blesk jasného neba. Prečítame si 3 verše, možno sú 3 úseky tak, možno sú dlhšie, ale počúvajme tak, ako keď sme naozaj prítomní a počúvame celou našou bytosťou. 1. Petra 2, 9, 10. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás, a tu je to, povolal z tmy do svojho predivného svetla. A ďalej to ide tak, že ktorí ste kedysi neboli ani ľudom, to je tá tma, ale teraz ste Boží ľud, svetlo. Ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale ste dostali milosrdenstvo. Vidíte ten kontrast? Kološanom 1, 9 až 13. Vidíte všetko, čo sa deje, keď Boh sa nám dáva poznať svoju vôľu, múdrosť, rozumnosť duchovnú, aby sme chodili hodne Pána, aby sme sa ľúbili, niesli ovocie v každom dobrom skutku, aby sme rástli v známosť Hospodinovú, alebo aby sme poznali lepšie Boha. A na záver hovorí, ďakujúc Otcovi, ktorý nás učinil schopný k podielu na lose svätých vo svetle, ktorý nás vytrhnul z moci, to je rohaček, to je taký poetický trošku, znie to tak poetické, že on nás, Boh, keď sa mu odovzdáš sa mu, on ťa vytrhne z moci temnosti a ťa premiestni do kráľovstva syna svojej lásky. Ľudia, to je, ako ja ešte stále nechápem, aké to kráľovstvo je presne a poznávam ho tak, ako ty alebo ja, ale on ťa vytrhol, aby ti dal poznať inú realitu. Je pravda, že našim vedomím, našim poznaním niekedy to nechytáme. Ale na to potrebujeme odkrytie aj to duchovné. A poďme ešte 2. Korinťanom 4, 3 a 6. Keď Erik hovoril o tom, že mládeže sú viac menej zamerané na to, aby sme činili učeníkov, ja celým srdcom verím, že každá mládež, každá útorková služba je aj o tom, že kážeme evanjelium. Aj keď si tu možno 20 rokov, 10 rokov spasený, potrebuješ, aby ti Boh odkrýval nové veci. Neuspokoj sa nikdy s tým, že už si došiel a už netreba. Na Pavlovom príklade si to povieme. A jestli je zakryté naše evanjelium,
Zakryté je u tých, ktorí hynú, u ktorých Boh tohto sveta oslepil zmysly neveriacich, aby sa im nezablesklo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako Pána a sami, že sme vašimi sluhami pre Ježiša, lebo je to Boh, ktorý povedal, že sa zo tmy zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvel v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. Možno tie výrazy sú zložité, ale ja som si doniesla jednu pomôcku. S Erikom sme sa dohodli, že niekedy je dobre mať, anglicky je to object lesson, a ja som si doniesla takú pomôcku, že veľmi v skratke by sa dalo povedať, že keď som nežila s Bohom a len trošku som ho poznala, tak akože tak po povrchu, vedela som, že Boh je a že je všade, tak moje čítanie Biblie bolo správne, ale moje porozumenie, kto Boh je, ešte som tam nebola. A ten príklad, keď som žila a som len tak čítala, ale som neodovzdala Ježišovi, tak ja si taký, počkajte, no. Keď sa ma spýtate, či vidím, počkajte, tak ja vám poviem, že vidím. Ja normálne viem prečítať. A Erika vidím, 5, 0, 1, neviem čo, už ďalej nezaostrím. Dá sa povedať, že aj v tomto prevedení vidím, ale v tomto prevedení som stále v tme. Ak vojdem za plachtu, kde nie je svetlo, tá tma bude pre mňa hustejšia a reálnejšia ako to, keď mi Pán Ježiš, nie že dá dole silonky, ale že mi dá dole z tých mojich zmyslov, tým, keď sa znovu zrodím, on mi dá dole ako keby zástieru, alebo to, čo mi bráni vidieť Krista takého, aký je. Neviem, či to pre vás bolo dostatočne rukolapné. Pre mňa to bolo, lebo ja som videla, že vidím aj nevidím. A to je to, že ľudia, my niekedy kážeme evanjelium alebo hovoríme o Bohu ľuďom, ktorí možno ešte nemajú pripravené srdce, alebo potrebujú počuť ešte od ďalších, možno 5 osôb, alebo nevieme tie dôvody, ale ich zmysly Boh tohto sveta, diabol, ako keby otupil natoľko, že oni v daný moment, ako keby sa nič neudialo. Ale v duchovnom ty si urobil, alebo urobila svoj diel a Boh dokáže v srdci toho človeka urobiť tú premenu. Ty ju nevieš nanútiť, ani naordinovať, ani s najlepšou retorickou prípravou. Keď som v piatok cestovala vlakom, poviem vám, že som bola unavená po celom týždni, tešila som sa, že budem s mámkou a sadla som si, napriek tomu, že som taký spoločenský človek, som rada s ľuďmi a prisadla si mladá žena. Najprv jedna a potom si prisadla ešte ďalšia. Taká bola trošku, tak umelecky ladená, že dredy, spinky a čierne oblečenie a tak. Ako umelecká, akože v tom umeleckom prevedení, neviem vám to popísať. A no, skúste si tipnúť, či som sa dala do reči alebo nie. Kto si myslíte, že áno? Nie? Dobre, aspoň jeden povedal, že nie. Áno. Videla som, že skláňa hlavu, bola smutná. Samozrejme, že mi to nedalo. Tak som si povedala, Pane Ježišu, ty keby si tu bol, určite by si nemlčal, určite by si nebol ticho. A na druhej strane som si myslela, že no tak, akože viete, rozum vám povie, no tak Táťa tak bude počúvať, hej, akože, a ešte 3-krát som si už hovorila, že tie letáky, čo sú vo vestibule, že si zoberiem na cestu. Erik, myslíš si, že som mala? Nič som nemala. A Bibliu som mala, ale tu som jej asi nevedela dať. Ľudia, tak sa ten rozhovor otvoril, že ja ani neviem, ako na prvý pohľad by som nepovedala, že práve ten človek, čo sedí oproti mne, vo veku fyziologicky môjho dieťaťa, sa tak otvorí, tak porozpráva a ešte vyjde veta, to ja som si aj myslela, že ja takedy aj Bohu uverím.
ja som sedela priklincovaná, modlili sme sa za uzdravenie a ja verím, chcem počuť tú správu. Jeden človek z našej mládeže vie, kto to je, nebudem odhaľovať identitu. Ja verím, že Boh ju uzdravil na to, aby verila, že Boh je osobný, že ju pozná, že ju miluje a že ju nenechá v tej bolesti, v ktorej ja som ju stretla. Boh ťa nenechá v bolesti, keď ťa stretne. Malá odbočka. Takže cesta časom je vlastne cesta životom. Obdobie pred Kristom, obdobie temnoty, je pre mnohých z nás minulosť. Možno pre niekoho to je nedávna minulosť, možno pre niekoho, kto sa potrebuje prinavrátiť k Bohu, je to čerstvá prítomnosť alebo niekde medzi minulosťou a prítomnosťou. Tma neobstojí pred svetlom. Neobstojí. Vieme, že svetlo má schopnosť vyháňať tmu a svetlo stále porazí tmu, len musí prísť v určitej sile a v intenzite. Vieme, že Ježiš je svetlo sveta, že je to slovo, ktoré prišlo na svet a napriek tomu boli ľudia, ktorí mali zatemnenie a ho nepoznali. Niektorí ho nepoznali, lebo za to nemohli, niektorí ho nepoznali, lebo sa zatvrdili a sa ako keby vzpriešili, vzbúrili. Boh si vie poradiť aj s jednou, aj s druhou kategóriou, kdekoľvek by sme sa nachádzali. Takže tie tri stavy, minulosť, prítomnosť a budúcnosť, to je naša cesta časom. Doba temná bez Krista a potom doba plná svetla ešte neznamená, že nie je niečo medzi tým. To, keď si neprijala alebo neprijala Ježiša, je žensky povedané smutné, je mi to ľúto, lenže to rozhodnutie urobiť ten krok viery za teba neurobím. To rozhodnutie je na tebe a na mne. Možno si pri obrazovke práve kvôli tomu, že si to rozhodnutie ešte neurobila alebo neurobila. A ja ťa pozývam, aby slova, ktoré dnes budem čítať, hovorili priamo do tvojho srdca, aby sa tam niečo roztopilo, aby si sa vedela vystaviť Bohu, že je naozaj dobrý. Veľakrát nevieme prijať od Boha, lebo pochybujeme, že je dobrý, že je verný, že je taký, aký on v skutočnosti je. Pozrieme sa na takú vec. Ja viem, že ste všetci tu ste mladší, až na zo pár výnimiek ako ja. A neviem, čo považuješ za to, čo je tvoja minulosť. Možno niektorí ste z takých naozaj takých dobrých, kvalitných rodín, aj kresťanských, aj naozaj takých usporiadaných, že nemáš dojem, že ty máš za sebou nejakú minulosť, hej? Že máš za sebou nejakú pošramotenú alebo temnú minulosť. Minulosť, myslím v tom kontexte, ak si žil od narodenia čas života, kedy si nepoznala Krista a kedy si nevykročila do toho určitého, nie že risku, ale do toho rozhodnutia, že príjmeš Ježiša, to je minulosť a môj výraz doba temná. Prítomnosť je to, kde si teraz. Ja neviem, kde si. Možno ty vieš, možno niekedy nevieme a tápeme, nevieme, kde sme. A moje hlboké presvedčenie je, že Bohu ide o našu prítomnosť a ide aj o budúcnosť. Nie len to, že aká je Božia vôľa, kde máš byť, ako máš pracovať, ako máš vychádzať so spolužiakmi, s rodičmi a podobne, ale on ide ešte ďalej a vidí budúcnosť skôr, ako si ju videl ty. A tá budúcnosť, ktorú si prajeme, je, aby sme boli v tých príbytkoch, ktoré Ježiš pre nás pripravil v nebi. To je budúcnosť, ktorú niektorí si vieme, niektorí si nevieme predstaviť. Minulosti už nepatrí. Je správne sa poučiť, je správne a dobré mať ako keby poučiteľné srdce, aby z veci minulosti sme vedeli ťahať múdrosť alebo vynaučenie, ale veľmi často sa zaoberať minulosťou je viac na príťaž ako na budovanie tvojho vnútorného človeka.
keď som uvažovala nad tým, čo Boh ako keby tak odkrýval aj mne v živote, ale aj možno pre niekoho z nás, kto tu sme, chcem ťa pozvať do toho, aby si vystúpil z miesta starej bolesti. Z toho miesta minulosti, ktorá je niečím poznačená a nemusí to byť nejaká veľká katastrofa, môže to byť šikana, môže to byť, a to je veľká katastrofa podľa mňa pre mladého človeka, ktorý už potom nevie dôverovať ľuďom, nevie mať kamarátov, môže to byť veľmi ťažké. Môže to byť znásilnenie alebo nejaké aj citové vydieranie alebo situácia v rodine, ktorá sa podobá na rukojemníctvo viac ako na fungujúcu rodinu. Základný kľúč na to, aby sme vedeli reagovať, keď sa tma na nás tlačí, aj keď už povedzme poznáme Pána Ježiša, tých kľúčov je viac, aj tých spôsobov, ako výjsť z tej bolesti alebo z toho miesta bolesti v minulosti, je poeticky povedané, ale biblicky povedané, aby sme stále boli synami svetla. Prečítame si 1. Tesaloničanom. Poďme do Jána najprv. Poďme do Jána. Ján 12:35. A na to im povedal Ježiš: Ešte krátky čas je svetlo s vami. Choďte, dokiaľ máte svetlo, aby vás nezachvátila tma. A ten, kto chodí vo tme, nevie, kam ide. Dokiaľ máte svetlo, verte v svetlo, aby ste boli synmi svetla. Základ toho, aby si bol synom svetla, synom toho kráľovstva lásky milovaného syna, je, aby si veril v Ježiša Krista. To povedal Ježiš a potom odišiel. On im hovoril do prítomnosti, do toho kontextu, že on ako svetlo bol s nimi, ale vedel, že raz už nebude s nimi a bude tu už Duch Svätý namiesto Ježiša. A hovoril a predzvedel ten čas, kedy ho ukrižujú, kedy ho zradia. Je jasné, že aj to varovanie, že aby vás nezachvátila tma, zrejme poukazuje na Judáša, ktorý nezostal synom svetla, ale zradil a skončil zle. Ten základný kľúč na to, aby si dnes, ak sa to týka, alebo možno to budeš vedieť poradiť niekomu, o kom vieš, že je v nejakej bolesti vnútornej, nemusí to byť fyzická, ja by si odpúšťal. Ale kľúč odpustenia nebude efektívne fungovať, ak nebudeš mať ešte jeden kľúč k tomu, alebo nejakú mastičku, alebo neviem, čo môže byť také, čo ti pomáha odomykať, a to je nepripomínať si. Chcem hovoriť o tom, aby sme ako synovia svetla, keď sa tlačí na nás tma, aby sme nedopustili, aby tá tma nás v úvodzovkách prevalila. Poďme do 1. Tesaloničanom, 5. kapitoly. Ale vy, bratia, nie ste vo tme, aby vás ten deň zachvátil ako zlodej. Tu už hovorí Ježiš o tom, že príde. Ale počúvajte tú paralelu. On im hovorí a ich povzbudzuje a hovorí to aj nám do života. Lebo vy všetci ste synmi svetla a synmi dňa. Nie sme synmi, a už hovorí spolu, hej, nie sme synmi noci ani tmy. A tak tedy nespíme ako ostatní, ale bdejme a buďme triezvi. Buď triezvi alebo triezva, keď som sa prinavrátila k Bohu, hlavný verš na Istfeste 2011 bol: ale hriech leží pred dvermi, hriech leží pred dvermi, ale ty budeš panovať nad ním. Ak v tebe je svetlo Ježiš Kristus, ty budeš panovať nad tmou, nad hriechom, nad pokušením, nad zlými myšlienkami, nad pocitmi, dosať si, čo chceš, čo zvonku sa tlačí, alebo čo vnútri v tebe môže vznikať, lebo sme ľudia. Ideme ďalej. Lebo tí, ktorí spia v noci, spia, ktorí sa opíjajú, sú v noci opilí. Ale súd synmi, buďme triezvi, obličujúci, a tu máš pancier viery, pancier lásky, vezmúc za príľbu nádej spasenia.
lebo vás nepostavil Boh cieľom hnevu, aby ste nadobudli spasenia skrze nášho Pána Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel, aby sme či už bdieme, či spíme, spolu s ním žili. Už odkazuje na tej ceste časom až do večnosti. On odkrýva ten zámer srdca, že on chce, aby sme vo večnosti boli s ním. Ja nepoznám väčšiu lásku. Ľudia ti veľa vecí sľúbia, aj v dobrom, ale večný život ti sľúbi len Kristus. No. Keď odpúšťaš, neviem, komu sa stáva, mne sa to stalo veľakrát a už sa zlepšujem, len ešte nie som tam. Keď odpustíš, je to to najlepšie, čo môžeš urobiť pre svoje srdce. A z časti aj pre ten vzťah. Ale keď si to znovu pripomínaš, to je ako keby si sypal jed alebo soľ do rany. Neviem, stalo sa vám aspoň raz v živote? A potom na novo musíš ako keby odpúšťať a máš pocit, že sa cyklíš v niečom, čo už dávno si mal tú vojnu vyhrať. Ak si pripomínaš bez toho, že by to smerovalo k ponaučeniu, alebo že by to bola konštruktívna vec, ktorá ti v niečom pomáha, tak to pripomínanie len živí bolesť, ktorá už dávno mala zomrieť. Ona už dávno mala byť vyhľadovaná a ty vyhľaduješ tú bolesť v srdci zo zranenia len tak, že prestaneš pripomínať si. Predstavy, myšlienky, slová, kliatby, ktoré na tebou boli vyrieknuté, alebo čokoľvek to je. A to isté platí, keď reaguješ na hnev, zlosť, závisť, na všetko negatívne. Dokonca tam sú aj spomienky a ako keby, keď si pripomínaš veci, ktoré ťa dajú len dole. To je efekt, hej? Efekt toho pripomínania, ak je, že ťa to tlačí do depky, ťa to tlačí k zemi, to nie je pripomínanie, ktoré je nejak konštruktívne, z ktorého ty sa ponaučíš. Ak ti niekto povie, neurob na budúce tú istú chybu, to je iná vec, ako keď, neviem, či ste zažili, keď niekto okolo vás, blízky, hovorí, a ešte toto mi spravil, a zase mi to spravil. A viete, akože, áno, stanú sa veci opakovane, lenže za srdce vlastné si zodpovedný len ty, alebo len ja, za moje, hej. Dnes môžeš povedať, ak sa veci diali v tvojej rodine tak, že je tam ako keby spoločný menovateľ v nejakej oblasti, či už hriechu, slabosti, neduhu, môžu to byť závislosti. Ty môžeš dnes v autorite, ktorú ti dáva Kristus, povedať, dnes to končí mnou. Už mnou a ďalšou generáciou po mne to sa nebude viac opakovať. Možno, že to vieš povedať nejak ako keby tak z poslušnosti, s maličkou vierou, ale Boh sa k tej viere a k tomu význaniu viery vie priznať. On vie dať slobodu. Dokonca je ľahšie nepripomínať, keď sa začali veci riešiť, ako keď druhý nechce, alebo z časového, z priestorového niekto odíde do Ameriky, ja neviem, a už nemáš možnosť sa zmieriť s tým človekom. Nedvíha telefón a podobne. Ale bola situácia v mojom živote, kedy som pri modlitbe cítila, že to neodpustenie už začínalo ako keby rásť do srdca a zapúšťať korienky. A Boh mi dal takú len myšlienku, takú, neviem, či niekedy sa vám stane, že Boh sa vás opýta takú direkt otázku, hej, takú priamu. Že dokedy chceš chodiť po svete s tou horkosťou? Dokedy? Hej, otázka bola dokedy. Ani som si netrúfla nič povedať, ale už som išla riešiť a dokonca v modlitbe som vykoreňovala, ako slovne, hej, samozrejme, nič som si neurobila, to, čo ma ťažilo a nevedela som si s tým poradiť a zanechalo to taký, neviem, či to bolo korienok, alebo či to bolo jak pupava, to neviem. A chcem, aby dnes na tomto mieste si veril a verila, že Boh niekedy je rýchlejší, ako si ty myslíš. Stalo sa mi tiež, ako bolo to určite počas korony, lebo som sa bola tu v okolí kresťanského centra prejsť a bolo to, neviem, ako sa ten zákaz vychádzania bol do 8. A ja som vedela, mám ešte 15 minút, tak sa idem prejsť. A bola som, nechcem povedať, že v dezolátnom stave, ale človek je niekedy taký ubitý vo vnútri.
A ako som sa prechádzala, tak som sa tak ako v mysli som sa modlila a som hovorila Pánovi, že Pane Ježišu, mne by tak dobre padlo také 3 mesiace od všetkého odísť, mať pokoj, nejak sa zregenerovať. No a potom už som dala priestor, že tak čo ty na to, že kam mám, ja neviem, nemala som stratégiu, že kam, ale ani čo, ani nič, hej. Počúvajte, jedna otázka v mysli. A čo chceš 3 mesiace robiť? Akože, na čo sú ti 3 mesiace v tom zmysle? A ja, akože tiež som si netrúfla odpovedať, lebo som nejakú predstavu mala. Počúvajte, v ten večer prišla taká voľnosť od tej ťažoby a sloboda, ako ja som si myslela, že po 3 mesiacoch asi už by bolo dobré, že už by sa to vyriešilo. Boh je niekedy rýchlejší, ako si ty myslíš. A niekedy je tak dlho zhovievajúci, nevieme, čo sa niekedy v duchovnom deje na pozadí, ale on nemešká, príjmi dnes, že on nemešká a niekedy je rýchlejší, ako si myslíš. Nevylučuje sa to, lebo pre Janku v predposlednom rade môže byť taký, že urobí vec rýchlo, dá riešenie rýchlejšie a u mňa ma môže tak učiť, že ešte mesiac potrvá, kým ja chytím tú lekciu, ktorú ma učí. Hej? Alebo to môže byť naopak, samozrejme. A ja si dávam, aj ja som to zažila, že to bolo rýchlejšie. Sú veci, kedy sa ti tlačia myšlienky a chcú sa pripomínať, tá temnota sa na teba chce tlačiť. Mne sa osvedčilo to, že si začnem namiesto pripomínania bolesti pripomínať Božiu dobrotu. Ty nevieš, ako keby bojujete niekto s úzkosťou, nedvíhajte ruky, ja ju dvihnem za tých, ktorí zapasíte. Úzkosť a vďačnosť nevieš byť naraz aj. Nevieš. Ak si začneš len spomínať, ako keby začiatok je taký manuál a potom ti to príde už ľahšie, keď sa rozpomenieš na to, z čoho ťa Boh vyviedol, ako ťa zachránil, ako ti pomohol výjsť z nenávisti voči človeku, ktorý teba nenávidí nejakým spôsobom v škole, alebo v práci, alebo na brigade a cítiš, že je tam nejaké napätie. My sme povolaní do lásky, sme povolaní do slobody, sme povolaní do toho, aby sme premáhali temnotu svetlom. Ty nevieš vyhrať nad temnotou inak ako zbraňami svetla. Môže to byť modlitba, môže to byť príhovor, môže to byť chvála, uctievanie. Takisto nevieš aj reptať, aj uctievať Pána. To sa vylučuje. Buď robíš jedno, alebo druhé. A keď sa nájdeš, lebo my sa nájdeme v tej slabosti, sa zbadáš, činíš pokánie a začneš robiť vec, ktorú si predtým nerobil. Teda ako keď si reptal, hej, tak samozrejme, že chvála ti to celkom vybije. Veľmi veľká pasca, a to je jedno, či je to kresťan, veriaci, hocikto, je to, že všetko, čo ostáva v tme, vytvára priestor pre nepriateľa a je to sféra, v ktorej on operuje. Diabol sa tvári, že je anjel svetla, ale on je anjel tmy. Ale ty potrebuješ kráčať vo svetle, kráčať vo viere, aby si premáhal temnotu, ktorá sa na teba tlačí. Neviem, či to hovorím príliš abstraktne. Rozumiete tomu výrazu, keď sa tlačí na teba tma? Môže to byť depresia, môže to byť smútok, môže to byť beznádej, alebo čokoľvek, čo si tam do toho dosadíš. Obviňovanie, závislosť nejaká, kedy sa ti rýchlo uľaví, ale ty vieš, že voči Bohu nie je správne, čo robíš voči či svojmu telu alebo mysli. Dať veci do svetla niekedy si vyžaduje aj druhého človeka. Je skvelé, že my vieme pred Bohom odhaliť svoju dušu, vyplakať sa a Boh ráta aj s tvojimi citmi. Ty nepotrebuješ zapierať alebo sa tváriť, že sa nič nedieje, keď sa deje. Boh to aj tak vie. Lebo inak by nebol plač Jeremiášov a ešte aj veľpieseň v Biblii. Hej? Takže Boh ráta s našimi citmi, ale nechce ťa nechať len v nejakom pocitovom kresťanstve, ale on chce s tvojimi citmi pracovať tak, aby si bol a bola víťaziaca. Aby si nebola ovládaná citmi, ani manipulovaná ani inými, ani vlastnými, ale aby si mala taký zdravý nadhľad, autoritu nad tým, čo sa deje v tvojom živote.
Otázka nie je, čo si zažil a čím si prešiel, ale kde ostávaš a k čomu sa neustále vraciaš. Je to ako lepidlo z rozprávky. Lepidlo tu nemám, silonky nechcem použiť. Je to ako lepidlo, že ty odbehneš na určitú vzdialenosť a ťa to vráti ako keby naspäť. A ty potrebuješ, ak sú veci, ktoré si pripomínaš a obviňuješ samého seba, samu seba, odstrihnúť, aby si dokázal voľne kráčať tam, kde ťa Boh chce mať, kde ťa chce používať a chce ťa mať v slobode. Jedna z oblastí, o ktorej by som chcela hovoriť, sú predsudky a domýšľanie a klamstva, ale najprv sa pozrieme na apoštola Pavla. Asi drvivá väčšina z nás poznáme apoštola Pavla. Je okrem toho, že bol kazateľ, apoštol, skvelé, ako unikátne obrátenie, zažil unikátne stretnutie s Pánom Ježišom. Filipenom 3, 12, 16. Tento úsek je veľakrát čítaný, veľakrát ako keby citovaný. Skúsme sa na to pozrieť tak, že na chvíľku sa zahrám na Pavla, nemám problém s identitou, a neporovnávam sa s ním, lebo asi ešte nie som tam, kde on. Pavol predtým, doba temná preňho, minulosť, bola to, že vraždil. To nebola lajtka, že niekomu ukradol pero, alebo opisoval, alebo mal x ťahakov na 15 spôsobov. On nechával vraždiť kresťanov a vraždil. A neviem, či svojimi rukami, toto akože nemám dokázané, nemám preštudovaný tak životopis, sa priznám, mám v tom rezervy, ale jednoducho podieľal sa na vraždách. Keď to tak poviem, tak asi toto je... Súhlasil. A teraz predstavte si, že tento človek s týmto registrom stretne Krista a žije v novote života a on hovorí, verš 14, jedno robím, na to, čo je za mnou zabúdajúc, vraždy, krvi prelievanie, kameňovanie, zabúdajúc, on to hovorí aj v inom kontexte, ale ten príklad Pavla si povieme, aby sme mali extrémnejší príklad ako to, že niekto ukradne pero. A potom, čo je predo mnou sa vystierajúc, ženiem sa za cieľom k víťaznému, k odmene horného povolania Božieho v Kristu Ježišovi. Tak tedy všetci, ktorí sme dokonali kvôli Ježišovi, nedokonali kvôli sami sebe, takto zmýšľajme. A jestli o niečom ináče zmýšľate, i to vám Boh zjaví. A ja si myslím, že kráčať vo svetle, kráčať vo viere je veľa na úrovni mysle. Lebo ty, keď myslíš, predstavte si, že by Pavol rozmýšľal nad tým, čo zažíval v minulosti, on by neurobil podľa mňa ani jednu misijnú cestu. Ani jednu. Tam by sedel vo väzení, jak kôpka nešťastia sa ľutoval a nevedel by sa vyhrabať z toho, čo zažil a čo dopustil v minulosti. Ale on vykročil, spoznal Krista, vykročil za ním a trápilo ho, že ho neprijali. Trápili ho možno nejaké trenice, ktoré mal za apoštolmi. Ja si predstavujem, že áno. Ale on išiel za tým, ako ho Boh viedol. Možno si pripomínal, lenže vedel víťaziť nad tými spomienkami. Som si istá, že musel vedieť premáhať to zlé, čo zažil a videl a možno aj robil, tým dobrým, kde ho Ježiš volal. A teraz sa dostanem k tej oblasti domýšľania, klamstiev a falošnej predstave o Bohu a o sebe a o druhých. Stáva sa nám, že keď nás niekto zrazí na kolena, sme v nejakom konflikte. A teda neviem, či sa to stáva vám, ale mne sa to stáva, že zrazu dokážem v mojej predstave si vytvoriť kauzu, ktorú mám len ja v svojej hlave. Ale ja z toho, ako myslím, sa sama neviem dostať von, jedine tak, že nie je to biblický výraz, tak mi odpustíte taký ľudský, alebo neviem, ako to povedať, taký polopate vám poviem. Ja sa vedome musím v takej chvíli rozhodnúť, sme sa rozprávali so Števkou, že sa rozhodnem zmraziť domýšľanie. Zastaviť, seknúť, povedať si, už ani minútu na to nechcem myslieť a už to božne rozvíjať fantáziu o tom, aké je to zlé, čo mi ten človek urobil, povedal, prečo to urobil, prečo to povedal, aký má pohľad o mne a tak ďalej. Poznáte to?
Ak to nezmrazím, dokáže sa to tak nafúknuť, že už neviem poriadne tomu človeku, prepáčte, dám príklad brata Erika, už len tak chodím okolo. Ahoj, hej, čau, neviem, hej. Keď to nedáš do svetla pred Bohom, niekedy nevieš dať pred tým človekom, ale ponajprv ťa prosím, urob ten krok pred Bohom. Urob ten krok pred Bohom a možno príde čas, že aj s tým človekom potom priamo akože sa to nejak vyrieši. Žalm 18, 25, 27. Neviem, či sa vám podarilo dať, áno, ekumenický preklad. Hospodin mi odplatil podľa mojej spravedlivosti, podľa čistoty mojich rúk pred jeho očami. To keď odpúšťam, nepripomínam, zmrazím si, čo to si zmrazím, domýšľanie, klamstva, predsudky, zlé výroky, neviem, ten balík fiktívny, hej, lebo veľakrát je fiktívny, ale je zmiešaný medzi realitou a fikciou a ja už nerozliším, čo je z mojej hlavy alebo v mojom srdci, čo už vzniklo zle. Voči vernému si verný, voči šľachetnému šľachetný a voči úprimnému úprimný. Ale zvráteného prenecháš jeho zvrátenosti. Ja nechcem byť zvrátená. Ja chcem byť úprimná pred Bohom. A niekedy nemôžeš nič urobiť v rámci toho vzťahu s človekom, len to ísť pred Boha, dať to na svetlo, ale neostať v tej debke, že len sa ľutuješ, čo ti ten druhý urobil, ale že sa rozhodneš milovať. Nevieš to sám zo seba. Ani ja to neviem. Ale keď to budeš skrývať, dusiť, ťa to bude ničiť, bude to v tebe kvasiť a veľakrát v tú najnevhodnejšiu chvíľu to vybuchne. Niekedy to nemusí byť veľká scéna, aféra. Smeruj svoje srdce k zmiereniu. Najprv pred Bohom a ak je možné, tak sa zmieraj s človekom. Ale buď dnes zmierený pred Bohom s tým človekom, s tým úmyslom, s tým ako keby s tou túžbou sa posunúť z miesta bolesti von výjsť. Výjsť von z minulosti, výjsť von z tej prítomnej, možno, že niekto z nás môže zažívať niečo práve teraz v rodine. Veľakrát bolesť súvisí s čakaním. Zažili ste bolesť z čakania? Niekedy čakáš na výsledok od lekára. Niekedy čakáš na testy, niekedy čakáš na to, či ťa príjmu na školu, niekedy čakáš, či budeš sklamaný, alebo nebudeš sklamaný. Otoč očakávanie na to, aby si sa viac sústredil na Boha, ako na čakanie samotné. To ťa nikdy nesklame. Boh ťa nikdy nesklame. A na záver by som chcela povedať, keď sme spievali chvály a niekde bolo môj Pán, je pravda, že keď spoznáme Pána Ježiša, častokrát, ja to tak ukážem, nech máte nejaký vizuál, častokrát vyznávame Bohu lásku, alebo tak sa v tom tešíme, že môj Pán. A kto ste dostali niekedy darček, o ktorý ste sa nikdy nechceli podeliť? Nemusíte dvíhať ruky, je to v poriadku. Nech sa nestane, aby dar, ktorý si dostal, aby tvoja a moja reakcia bola, to je to, čo som na chválach vnímala, nikomu ho nedám. Pozor na ten postoj. Máš Ježiša Krista na to, aby ty si z neho čerpal silu a na to, aby si ho ponúkol voľne ďalšiemu. Kristus nie je len pre teba. Vieš ho dať, tak ako ja tej žene vo vlaku, vieš sa pomodliť, vieš povedať, možno vieš dať leták, možno vieš podať pomocnú ruku, možno niekomu nakúpiš nákup. Len sa prosím, neuzavri v tom, že ja som kresťan, ja už som spravodlivý, všetko je vybavené, tak to má byť, budeme spokojní v klube spokojných kresťanov. My potrebujeme sa podeliť o Krista. A ja chcem dať teraz priestor, aby sme sa mohli modliť, za oblasť Božieho dotyku. Keď Gabi hovoril o tom temnom mieste v srdci, nechcem, aby sme to nechali ako keby iba tak, ako nejaký moderátorský vstup, lebo existujú 3 druhy dotyku. Božieho samozrejme. Boh je duch,
keď ste niekedy pozerali také filmy, nebudem ich menovať, ale také akože nezávadné, nehororové. Predstav si, že je na tvojom srdci alebo na tvojej ruke, ja shodou okolností ako príklad použijem ruku, že je nejaké zranenie. Toto je viditeľné, je povrchové, ale vo vnútri môže byť zranenie hlbšie. A predstav si, že Božia ruka sa ťa vie tak dotknúť, ako keby to prešlo cez to telo a dotkne sa presne toho hlbokého miesta, ktoré potrebuje Boží dotyk, ktorý potrebuje uzdravenie. Máte dobrú predstavu, určite si to viete. Ježiš sa k tebe vystiera a dotýka sa teba. Druhý druh dotyku je, keď žena s krvotokom prišla za Ježišom a sama vo vnútri, v srdci, ešte kým neprišla, ona držala tú vieru, keď sa len dotknem lemu rúcha, tu na šnúrky od topánky, budem uzdravená. Ona sa vystrela k Ježišovi. To je druhý typ. A tretí typ je marnotratný syn. On sa rozbehol k otcovi a verím, že otec sa rozbehol k nemu. Ja neviem, ktorý z dotykov potrebuješ. Ja to netuším a dokonca nechcem, aby to znelo arogantne, ale ani to nepotrebujem vedieť. Ale ty určite vieš, ktorý dotyk potrebuješ. A aj keby si nevedela, o ktoré zranenie ide, ja chcem, aby záver bol taký, kedy dáme priestor Bohu, aby uzdravoval srdce. Možno aj niečo iné potrebuješ uzdraviť, ale mne ide dnes o tvoje srdce. Neviem, čo sa stalo a nemusí to byť, že všetci sme tu tak rovnako dobití, že každý potrebujeme nejakú resuscitáciu. Nie o tom hovorím. Keď máš boľačku a ju niekomu ukážeš a dáš ju do svetla, čo je posledná vec, ktorú chceš, aby urobil? Aby sa ťa dotkol. Ale človek sa dotýka inak ako Ježiš. Ježiš, keď sa ťa dotkne, vždy je to na dobre. Jedine Ježiš sa dotkol nečistého a bol očistený, bol uzdravený. V tej kultúre sa nikto takých nechcel dotknúť. Samému sebe to bolo ako keby odsúdenie. Ja chcem, aby sme sa teraz mohli postaviť a aby sme sa mohli modliť za uzdravenie srdc, za primknutie sa ku Kristovi, ak si tu a potrebuješ sa prinavrátiť. My niekedy možno nie sme veľmi ďaleko od Boha, ale ty vieš, že nie si tak blízko, ako by si mal byť. Vrátane technikov. A tá tretia ponuka alebo možnosť, keď si na tomto mieste a to, keď prídeš prijať Pána Ježiša prvýkrát, ten milník, ten bod zlomu, ten bod rozhodnutia, to nie je na tvoje zahambenie. Nechcem to urobiť umelo, diplomaticky na to, že príď na uzdravenie srdca, príď na návrat k Bohu a na prijatie Pána Ježiša. Nerobím to alibisticky kvôli tomu, aby sa niekto cítil dobre. Toto rozhodnutie, ktoré urobíš, je pre prítomnosť a pre tvoju budúcnosť kľúčové. A myslím si, že aj pre večnosť. Aj keby hrala hudba, aj keby hudba nehrala, urobíme to tak, že modlí sa teraz, uvažuj, ja sa pomodlím aj pre tých, ktorí nasledujete pri obrazovkách a po modlitbe, keď poviem amen, tak vysielanie sa ukončí a budeme mať čas, kedy môžu ďalej prebiehať modlitby a aj keby ste mali byť 2 alebo 15, Boh to zvládne. Boh zvládne aj 20 naraz. Nehanbi sa, Boh to neodkryl, alebo ty to neodkrývaš na to, aby si bol zahambený alebo zahambená, ale na to, aby si zažil posun v živote. Aby si zažil iný level viery, iný level života s Bohom. Dnes je ten čas, ja som o tom úplne presvedčená, dnes je ten čas, aby tmavé komory srdca boli vystavené Bohu a aj keď sa možno obávaš, že to bude bolieť, lebo teba to bolí už dlhý čas, ty potrebuješ to dať do svetla. A niekedy je to naozaj najlepšie, keď sa modlíš so živým človekom, nemusím to byť so mnou, so živým človekom, ktorý ťa počúva, ktorý ti možno aj rozumie a ktorý ťa z toho uvoľňuje ako služobník, ktorý je ako keby Ježiš v
zelenej košeli.